Ahojte, ako som vám slúbila, dnes vám prinášam veľké zhodnotenie 5-hviezdičkového luxusného hotela v Pule. Je to hotel Monumenty Heritage Hotel. Dnes si spoločne pozrieme, ako hodnotíme hotelovú reštauráciu, hotelové spa, hotelovú pláž a pozrieme si aj, aké ceny hotel aktuálne ponúka a nahliadneme spoločne aj do izby, v ktorej sme počas nášho pobytu boli v hoteli ubytovaní. Takže poďme spoločne na to. Nech sa páči. Teraz sa poďme spoločne pozrieť, aké možnosti ponúka hotel, čo sa týka stravovania. Takže v hoteli sa nachádza jedna hlavná reštaurácia, nachádza sa úplne dole na prízemí, je to reštaurácia Monumenty, podávajú sa v nej každý deň od 7. do 11. bufetové raňajky. V tejto reštaurácii si od 12. do 22. môžete objednať takisto jedlo z ich à la carte menu a ak sa tu chcete aj niekde inde najesť, tak dá sa to ešte pri recepcii v lobby bare. V lobby bare majú takisto svoje špeciálne menu, kde sa nachádzajú rôzne také drobnosti na zahryznutie, by som to nazvala. Takisto v tomto lobby bare ponúkajú rôzne koktajly, miešané nápoje, vína. Naozaj bol tu skvelý personál, rovnako ako aj v hotelovej reštaurácii, vedeli poradiť, odporučiť jedla. Takisto pre detičky sa snažili vždy nájsť také jedlo, ktoré by tým našim deťom bolo vyhovovalo, takže úplne super. Čo mi tu ešte zatiaľ chýba, ale verím, že určite to doplnia, to je nejaká možnosť trávovania a občerstvenia na pláži, ale tak keďže hotel je úplne nový, tak úplne chápem, že zatiaľ to tam nie je, ale v ďalšej sezóne určite aj takáto možnosť príbudne. V 5-hviezdičkových hoteloch je to štandard a je super, keď je človek na pláži a môže si vybehnúť do baru pre drink alebo deťom zobrať nejakú malú drobnosť na zahryznutie. Poďme však postupne. Čo sa týka raňajok, prvý deň boli úplne excelentné, takéto skvelé švédske stoly bufetové, bol tam studený bufet, teplý bufet, nápojový bufet, proste nebolo tam čo vytknúť. Ten prvý deň doslova všetko a do písmena praskalo vo švíkoch. To znamená, stoly boli plné, naozaj človek nevedel, čo si má skôr vybrať, pretože bolo tam toľko studených ako aj teplých dobrôd, že keď som prišla k tomu bufetovému stolu, k jednému, k druhému, tretiemu, tak som váhala, že čo si vlastne na ten tanier naložiť, pretože ten výber bol tak skvelý, že naozaj som nevedela, čo mám skôr ochutnať. Ovocie, zelenina, bolo toho dostatok, všetko bolo nádherné, čerstvé a každé jedno jedlo, ktoré tam bolo pripravené, bolo vidieť, že je pripravené naozaj z kvalitných surovín, tak ako to v 5-hviezdičkových hoteloch má vyzerať. Na raňajky boli takéto aj krupicové kaše, pudingy, oriešky, sušené ovocie. Proste naozaj ste nevedeli, čo si máte vybrať. Víno, šampanské, šumivé, toto všetko tam bolo, takéto úžasné figy, teplý bufet. Tie ostatné dni, ktoré sme boli v hoteli, už hotel nebol tak plný, tak boli bufetové stoly slabšie, to môžem teda úprimne povedať. Avšak aj keď bol výber menší, čašníci sa nás vždy prišli spýtať, či nemáme nejakú špeciálnu požiadavku, či nám nemajú niečo špeciálne priniesť, čiže naozaj snaha bola skvelá. Šampanské na raňajky bolo samozrejmosťou, takisto ako môžete vidieť ovocné zeleninové šťavy, takže toto, čo v 5-hviezdičkovom hoteli má byť, to tu bolo a takéto nádherné čerstvé ovocie, už na pohľad bolo vidieť, že to ovocie je naozaj krásne, čerstvé a bolo hlavne chutné. Ja milujem figy a môžem povedať, že tu boli takéto nádherné obrovské figy, ktoré boli veľmi chutné. Aj to kiwi ste mohli vidieť, bolo krásne, zdravé, výborné. Proste tie raňajky boli naozaj skvelé a personál, to je to, čo naozaj môžem povedať, bolo ho tu dostatok, boli veľmi ochotní, neustále sa chodili pýtať, takisto keďže sme boli s deťmi, tak stále sa pýtali, či aj detičky nemajú nejakú špeciálnu požiadavku. Čo sa týka už à la carte menu, tak to je teda, ako som spomenula, od 12. do 22. Buď sedíte znova v hotelovej reštaurácii vo vnútri, alebo si môžete jedlo objednať na vonkajšiu terasu. Sú tam slnečníky a je to priamo pri mori, takže akože to posedenie vonku za nás bolo skvelé. My sme tam chodili každý deň popoludní na dezert a večer
večer sme si tam zase vychutnali večeru. Ako môžete vidieť, jedlo bolo nielen krásne naservírované, ale bolo naozaj aj chutné. Porcie boli primerané, takže nemali sme čo vytknúť. Ak mám zase povedať nejaké negatívum, chýbalo mi tam detské menu, ale na to som sa samozrejme ja už vopred dopytovala, keďže som vedela, že cestujeme s deťmi a viem, aké požiadavky mali moje deti a majú ich vždy. Takže na to som sa hneď pri rezervácii hotela pýtala a povedali mi, že akékoľvek požiadavky detičky budú mať, všetko im pripravia a naozaj všetko pripravili. Verím, že do budúcnosti pridajú aj detské menu, kde budú také veci ako cestovinky, rezník, vývarová polievka, palacinky, proste veci, ktoré deti milujú. Takúto nádhernú terasu takisto majú, takže ak by ste tu chceli mať akékoľvek akcie, tak úplne ideálne miesto. Výborné jedlo. Naozaj 5-hviezdičkový hotel, ako sa patrí, a keď doladia tie posledné drobnosti, tak uvidíte, že o rok to bude úplne topka. Teraz sa spoločne prenesieme do hotelového spa centra. Spa centrum tvorí wellnessko a fitko. Čo sa týka wellnesska, tak vo wellnessku sa nachádza takýto menší plavecký bazén a na ľavej strane, ako môžete vidieť hore, sa nachádza výrivka. Takisto sa tu nachádza niekoľko ležadiel. Priamo z tohto bazéna cez tie veľké dvere dokážete výjsť na obrovskú terasu, na ktorej sa nachádza veľké množstvo ležadiel a slnečníkov. Hneď po pravej strane sa nachádza takýto krásny bazén. Za mňa je však veľmi maličký vzhľadom na to, aký veľký hotel je. Ale tak usúdili, že asi vzhľadom na to, že sa tu nachádza more, to wellnessko asi až tak využívané nebude, ale tak je to tu pekné, čisté, všetko nové. Okrem toho sa tu nachádza aj niekoľko saun. Sauny bohužiaľ nakamerované nemám, ale bola som sa tam pozrieť, len vždy tam boli hoteloví hostia, takže bohužiaľ sa mi nepodarilo žiadne zábery z týchto saun zachytiť. Takisto si môžete v spa objednať aj rôzne procedúry, masáže, takže ak ste milovníkmi relaxu, určite si tu prídete na svoje. Takisto tí, ktorí radi cvičíte, tak si tu môžete užiť, pretože strojov tu majú na cvičenie niekoľko a myslím, že každý si tu príde naozaj na svoje. Teraz sa spoločne prenesieme k moru. Pozrieme sa na pláže, ktoré Hotel Monumenty pre svojich hostí pripravil. Ako môžete vidieť, pláži je tu dostatok, pretože hotel sa nachádza v úplnej tesnej blízkosti mora. Doslova do písmena dookola celého hotela sa nachádza pobrežie, takže miest na ležanie je tu naozaj neúrekom. Priamo pred hotelom, pri hotelovom bazéne sú neustále pre hostí k dispozícii ležadlá aj so slnečníkmi, tak ako to môžete vidieť aj teraz. Ležadlá sú pre hotelových hostí gratis a hostia si môžu vybrať buď takúto pláž, ktorá sa nachádza priamo aj pri bazéne. Sú tam však veľké skaly, takže ak ste s deťmi ako my, tak zrovna to nie je ideálne. Ani táto bočná pláž, ktorá sa nachádza pred veľkou hotelovou terasou, ani tá pre nás nebola ideálna, pretože tu zase boli takéto veľké skaly a na ležanie teda boli vybudované aj takéto platne, ale to pre nás nebolo zrovna ideálne. Keď sme však objavili túto pláž, ktorá sa nachádza, ako môžete vidieť, ako keby z boku tejto historickej časti hotela, tak tá bola pre nás úplne tým najideálnejším miestom. Maličké kamienky, úžasné teplúčké more, pretože je to akoby taká zátoka a to more bolo úplne priezračné, také ako v Chorvátsku Jadranské more má byť. Hotel nám samozrejme pripravil ležadla ako aj slnečníky. Keď sme jeden deň ležali vlastne tam, kde boli také tie väčšie skaly, čo ste videli na začiatku, tak nám ležadla so slnečníkmi pripravili tam. Keď sme však objavili túto pláž, kde boli maličké kamienky a bolo to ideálne miesto pre nás, tak nám samozrejme ležadla so slnečníkmi pripravili aj sem, čo nebol absolútne žiadny problém. Naozaj pláž bola úplne dokonalá, ježkovia vo vode žiadny, takže úplne pre nás ideálne. Jediné, čo nám chýbalo, bol nejaký taký plážový bar, ale aj to už samozrejme pribudne. Teraz sa už poďme pozrieť na samotnú webovú stránku hotela, takže dáme si hotelmonumenty.com. Určite objednávajte pobyty priamo cez nich, pretože skvelé výhody, ktoré z toho plynú, si ukážeme hneď teraz. Takže ak si dáme special offer a klikneme si na ich aktuálnu uvítaciu akciu, ktorú pripravili pri príležitosti otvorenia hotela, tak môžete vidieť, koľko výhod vďaka tomuto balíčku získavate.
Takže okrem toho, že získate upgrade izby na lepší typ izby, pokiaľ bude táto izba voľná, získavate aj skorý príchod, neskorý odchod, vstup do spa a do wellness zóny a takisto získavate 50-eurový kredit na každý deň, ktorý môžete minúť či už v hotelovej reštaurácii alebo v hotelovom wellness centre na rôzne procedúry. Je to 50 eur kredit na izbu, nie je to za každú osobu, ale pre tie dve osoby, ktoré sú ubytované v izbe, alebo ak ste napríklad aj s 2 deťmi, čiže 2+2, tak v tom prípade je ten kredit pre celú tú posadku, ktorá sa v izbe nachádza. Takže pozrime si teraz už samotné izby a suity, ktoré sa v hoteli nachádzajú. Ako som už spomínala, hotel je teda rozdelený na historickú a na novú budovu. Historická budova to sú vlastne bývalé kasárne, ktoré prerobili na takýto nádherný, luxusný, moderný 5-hviezdičkový hotel. A v tejto budove historickej nájdete 3 typy izieb. Je to Heritage Sea View, Heritage Seaside a Heritage Family Suite. Táto suita je určená pre 2 dospelých a 2 detičky a tieto 2 izby sú zase určené pre 2 dospelých a 1 dieťatko na prístielke. Prípadne na tej prístielke sa dokáže vyspať aj dospelá osoba, ale je to taká menšia prístielka. Ani jedna z týchto izieb, ani suita nemajú balkón, majú však teda buď priamy výhľad na more, alebo ten bočný, ale balkón ani jedna táto izba nemá. Čo sa týka modernej časti, tak v modernej časti sa nachádzajú 2 typy izieb a 3 typy suit. Naozaj nádherné, klasické, moderné. V každej izbe je špeciálna tapeta, ktorá je vlastne na nejakú historickú časť púly alebo toho, čo sa tu odohralo, odkázaná, takže naozaj tie izby aj suity sú úplne nádherné. My sme napríklad si vybrali Deluxe Sea View balkóny izbu a automaticky nám hotel ponúkol upgrade na Heritage Family Suite. My sme to však odmietli len preto, lebo táto suita bohužiaľ nemá balkón a ja zase mám rada, keď si môžem výjsť z izby von a pozrieť sa na okolie a posediť si vonku, takže preto pre nás bola toto jasná voľba. Čo sa už týka samotných cien, tak poďme sa na tie pozrieť, tie vás zaujímajú určite najviac. Takže ak si dáme ich booking, tak môžete vidieť, že naozaj majú to už prepracované, je vidieť, ja keď si to porovnám, keď sme tam my boli pred pár týždňami a ako je to dnes, tak naozaj už je to úplne dokonale. Priamo si tu teda vyberiete, o aký typ izby alebo suity máte záujem. Vidíte, tu nás sú všetky znázornené a pri každej jednej, pre každý jeden dátum máte aj cenu. Dáme si napríklad august, pozrieme si, aké ceny nám ponúka. Najlacnejšie sú teda v tej historickej časti, čiže tieto spodné. Najlacnejšia izba vychádza od 339 eur za noc. Naopak, napríklad, ak by ste si vybrali najlacnejšiu v tej modernej časti, tam je cena 369, čiže 30 eur rozdiel. Je to už na zváženie, komu to za to stojí, aby mal balkón. Kto ten balkón nepotrebuje, tak samozrejme si vyberie túto najlacnejšiu izbu, to je samozrejme. Ak si ale pozrieme teda cenovú ponuku, tak pozrieme si napríklad od piatku do soboty, že si pozrieme len jednu noc, keby sme si vybrali od 1. augusta do 2. augusta a pozrieme si teda, čo nám ponúkne. Takže ponúkne nám buď túto základnú ponuku, kde je cena 371,84, alebo o 16 necelých eur drahšiu ponuku, to je tá uvítacia ponuka, ktorú som vám aj ja spomínala a pozrite sa, tu sú všetky tie výhody vypísané, čiže naozaj, aj keby tu idete len na jeden jediný deň, aj vtedy získavate 50 eurový kredit na izbu. Môžeme si ešte porovnať, ak pôjdeme celý týždeň, tak tá cena sa vlastne meniť nebude. Dáme si ale naopak túto najlacnejšiu izbu v historickej časti, dáme si od piatka do piatka, od 1. do 8. augusta a môžeme opäť vidieť, opäť tu máme túto základnú ponuku a tu je tá uvítacia ponuka, kde je tá cena naozaj úplne skvelá. Vidíte, 7 noci pre 2 dospelých by vás vyšli na 2493 eur a máte tu všetky tie už spomínané výhody a nezabudnite, na každý jeden deň tu máte 50 eurový kredit, čiže ako keby ste od hotela získali 350 eur
ako bonus, takže naozaj za mňa úplne, že skvelá ponuka a nádherný hotel. Poďme však ďalej, toto boli len ceny izieb, aby ste teda mali predstavu, aké sú naozaj reálne priamo na stránke hotelu. Ceny jednotlivých typov izieb, ako aj suite, sme si už povedali. Teraz sa už spoločne pozrieme do izby, v ktorej sme boli počas nášho pobytu ubytovaní my. Je to takáto nádherná deluxe izba s výhľadom priamo na more a s balkónom. Táto izba sa nachádza na samom vrchu hotela, má okolo 35 m štvorcových, krásny balkón, čas na spanie a kúpeľku. Takáto prístielka sa v izbe nachádza, pretože izba je určená pre 2 dospelých a 1 dieťa, prípadne 1 dospelú osobu, ktorej teda stačí spať na takomto rozkladacom gauči. Kúpeľka tu bola priestradná, pekná, veľký sprchový kút, 2 umývadlá, toaleta. V izbe sa teda nachádza LED televízor a izbu si celú ovládate prostredníctvom moderných ovládacích prvkov. Takéto doplnky, ako sú hrebeň, čističky na topánky, kozmetika hotelová, to tu každý deň samozrejme bolo dokladané, rovnako ako aj upratovanie bolo zabezpečené. Každý deň sme na izbe dostali takéto milé prekvapenie, každý deň to bolo niečo iné, fľaša vody a niečo sladké, prípadne ovocie. Súčasťou našej izby bol aj takýto pekný balkón, kde bolo aj posedenie, no a ten skvelý výhľad priamo na more, ten bol naozaj na nezaplatenie. V noci sme si balkón otvorili a cítili sme tú úžasnú vôňu mora. To je presne to, čo milujem a ako si ja osobne predstavujem ideálny pobyt pri mori, pretože more sme mali doslova do písmena na dlani. Dole pod nami sa nachádzala hotelová reštaurácia, alebo teda terasa hotelovej reštaurácie a vonkajší bazén, takisto ležadlá, slnečníky a videli sme aj vlastne časť hotelovej pláže, ktorá sa nachádza priamo z tejto strany. Tam sú zrovna tie veľké skaly, takže toto zrovna nebola ideálna pláž pre nás, ale pre každého je ideálne niečo iné. Izby boli krásne, veľké, čisté, upratovanie bolo zabezpečené každý deň, doplňané čisté uteráky, takže naozaj dostávali sme každý deň malé darčeky, ako ste videli. Nebolo tu naozaj nič, čo by sme mohli, čo sa ubytovania týka, hodnotiť ako negatívne, takže izba super. Takže už sme na konci môjho hodnotenia. Ďakujem, že ste si toto hodnotenie pozreli. Verím, že bude pre vás užitočné a ak sa do tohto hotela vyberiete, budem rada, ak napíšete pod video aj váš názor, ako sa vám v hoteli páčilo. Verím, že budete rovnako spokojní ako my. Ak dáte like, potešíte a zo všetkého samozrejme najviac poteší odber môjho kanála. Majte sa krásne.